Pamätáte si ešte na 5 a štvrťkové alebo 3 a polkové diskety? Niekedy veľká vec, dnes však už zabudnutá. Úložné riešenia sú už úplne inde a dokonca sa už inovovala aj technológia ukladania v harddiskoch. Magnetické platne postupne nahrádzajú rýchle flash pamäte. A keď k takémuto úložisku pridáte ešte aj poriadny software, efektívne riešenie pre poctivé ukladanie firemných dát je na svete. Niečo podobné má v talóne aj americký Dell. Nepochybne každá firma by mala mať predstavu o tom, aké riešenie v oblasti diskových úložísk by malo byť pre jej prevádzku dostačujúce. Pre tých nerozhodnejších by však mohol byť užitočnou pomôckou nástroj od americkej spoločnosti Dell s názvom Performance Analysis Collection Kit, v skratke DPEC. Ten totiž pomôže analyzovať požiadavky firmy s dôrazom na jej rozvoj. Či je to rýchlosť, je to kapacita, je to finančná stránka dát, ukladania dát a na to vlastne celý koncept prispôsobujeme. Máme niekoľko typov diskových polí od Dell PowerVault, Dell Equalogic a Dell Component. Tieto diskové polia sú určené rôznym typom klientov, ktoré majú rôzne požiadavky, či už na diskovú kapacitu alebo funkcionalitu diskových polí. Všetky spomenuté riešenia diskových polí sú pritom škálovateľné, dajú sa teda podľa potreby rozširovať. Klient môže začať s malým riešením, s pár diskami a ako je požiadavky rastú, či už na výkon alebo na kapacitu, tak môže dokupovať ďalšie a ďalšie, povedzme, police, ďalšie a ďalšie funkcionality. Môže sa začať malým riešením, ktoré má 6 diskov, povedzme, a v budúcnosti toto riešenie môže narásť na 96 diskov, 250 diskov, 960 diskov. Výkon a rýchlosť dátového úložiska ovplyvňuje viacero faktorov. V prvom rade je to samotná technológia disku. Môžeme sa baviť o tom, že zahrnieme do našich dátových úložisk SSD disky, ktoré majú veľmi nízku odozvu. To znamená, že zrýchľujú vlastne celkovú aplikáciu. Tým, že v súčasnosti SSD disky sú už dostatočne odolné voči zápisom, dostatočne veľké, v podstate najnovšie typy diskov majú 3,84 tera kapacity. Nemenej dôležitú úlohu v dátových poliach zohrávajú aj procesory. Procesory v dátových riešeniach ovplyvňujú rýchlosť spracovania dát. To znamená, čím výkonnejší procesor, čím väčšia cache, čo je operačná pamäť, tým lepšia, rýchlejšia odozva na strane výpočtového výkonu. A v neposlednom rade netreba pri úložiskách zabúdať ani na konektivitu, teda na spôsob prepojenia, cez ktorý putujú dáta. Nasadenie rôznych technológií závisí od požiadaviek či možností jednotlivých firiem. Keď máme nejaké diskové polia, ktoré sú lokálne uložené, tak môžeme sa baviť o tom, že ich pripojíme SAS-om. Má to svoje obmedzenia, najmä v počte serverov, ktoré vedia byť pripojené. A na druhej strane, keď chceš dosiahnuť riešenia, kde sa bavíme o zrkadlení medzi dvomi dátovými centrami, o nejakej vysokej dostupnosti, tak tam sa bavíme o tých protokoloch a o tých latenciách medzi dátovými centrami. To znamená, tam už možno pôjdeme Fibre Channel protokolom a podobne. A na rade je aj bezpečnosť údajov v podobe akéhosi zdvojeného ukladania. V dátových poliach je preto veľmi dôležitou súčasťou technológia RAID, ktorá práve na to v oblasti ochrany dát slúži. RAID je vlastne základom diskových polí. V minulosti RAIDy boli pevne nastavované na počty diskov. V súčasnosti napríklad pri komponente je RAID tzv. Plávajúci alebo virtuálny. V praxi to znamená, že diskovému zväzku sa určí, že sa bude správať ako RAID typu 1, 5, 10 alebo iný. Riadiaca jednotka diskového poľa už potom na pozadí, podľa vybraného typu, vytvára akoby zdvojenie údajov. Ak sa teda napríklad na nejakom harddisku vyskytne fyzická chyba, stačí ho vymeniť, keďže tie isté dáta z neho sú rozhodené aj na iných diskoch. Systém ukladania dát vo firmách však nie je len o samotnom dátovom úložisku. Na druhej strane sú existujú nadstavby, respektíve doplnkové veci, napríklad ako archivácia, ako zálohovanie týchto dát. To znamená, celé sa to rieši ako nejaké riešenie v oblasti ukladania dát aj s backupom, to znamená hardwareovo aj softwareovo. Trendom sa tiež stávajú softvérovo definované dátové centrá. Je to spôsob odčlenenia hardvérovej vrstvy od operačného systému, ktorý je nahradený softvérom od iného výrobcu. Celkovo technológie dátových úložísk smerujú k spájaniu viacerých riešení do jedného zariadenia. Nechajme sa teda prekvapiť, aké ďalšie služby pre firmy prinesú nové hardvérové riešenia.